a to konkrétne Dominiku Kackovú, ktorá príde predstaviť svoj život v Magdeburgu, lebo tam trávi prázdniny v Nemecku, teda pri svojej mamine. Radi sa rozprávajú, majú
radi čistotu a oslavy. Veľmi sa tam unilo slovo, keď ide dieťa prvýkrát do školy, tak sa celý dom vyzdobí, ako má narodeniny, dávajú im darčeky, sladkosti. Ďalej dosť oslavujú aj také sviatky, ako Deň Matiek. Robia rôzne festivály tam v Labe. Takými zvykmi v Nemecku je, že už o 16. a o 4. si podávajú kávu, čaj s koláčom. Potom za každým jednom dostanete nejaký taký malý dezert. A v nedeľu sa vôbec nepracuje. Všetko je zatvorené, aj obchodné domy a nemôžete tam kosiť, pracovať na záhrade. Etwas super Magdeburger. Magdeburger pünktlich, freundlich, quatschen gern, ziemlich in Sauberkeit und Partys. Die Bräuche in Deutschland sind um 16 Uhr in ganzen Kaffee mit Kuchen. Nach jedem Essen bekommt man einen Nachttisch und am Sonntag ist alles geschlossen, man kann was nicht machen. Ďalej je zaujímavé, že po potravinách vôbec nekúpite pečivo. Môžete to kúpiť iba v takých určených pekárniach. A vôbec nekúpite v Nemecku rožky. A väčšina produktov je teda nemecké výroby, takže sú lacnejšie u nás. A cestovanie je na to zdravé. Môžeme z nich kúpiť Vindenland, Paskajne, Quebec. Aber es gibt viele Bäckerei in der Stadt, dorthin kann man nicht kaufen und die meisten Produkte sind billiger als in der Slowakei, aber Preise nicht teuer. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.